No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom videjku, kde si ukážeme nový AI program, alebo respektívne AI navrhnutý systém, v ktorom vlastne môžeme vygenerovať videá, vyslovene že videá, ale maximálne dĺžku 5 sekúnd. A v podstate, keď tam dáme textový príkaz, tak nám to vygeneruje celé video, iba samozrejme len 5 sekundové. Veľmi záleží na tom, že aký príkaz tam dáte a teda hlavne toto musím povedať, že si tam môžete dať hociakú fotku a dáte k tomu textový príkaz a to vám vygeneruje celé video. No, 5 sekundové video, má to samozrejme svoje muchy. Ja vám to pekne ukážem, ako som si vygeneroval viac videí, no tak si to môžeme aj teraz ukázať. Trajnu, no tak tuto som, vidíte, že tuto som si trošku viacej videí vygeneroval a ja vám to potom celé ukážem. No, takže tuto vidíte, že tuto si niečo napíšete, vidíte, že tuto vám tu dáva one nejaké námety, že čo si tam môžete akože vygenerovať. To vám aj samo vygeneruje, len strašne to dlho trvá, lebo je to momentálna novinka, ani nie 24 hodín, a už to vlastne bude 24 hodín vyvinuté, keď respektíve dostupné pre užívateľov, aj ktorí si za to nezaplatia, tak to bude všetko vlastne dostupné. A tým pádom ono túto si môžete vložiť fotku svoju, hoci akú fotku tam môžete vložiť, hoci čoho. A zadáte k tomu text, že ako by to video malo vyzerať, to 5 sekundové len video, lebo naozaj je to teraz obmedzené. Teraz verím tomu, že nám to vyvinie celý film, že keď tam zadáme celý scénar a nám to spracuje celý film aj s tou fotografiou, že vlastne aj mŕtvych ľudí môžete týmto spôsobom dostať zas do života, že vám to vygeneruje celé video. No a tam si to zadáte a v podstate len čakáte, keď vám to vygeneruje. Ono je to teraz momentálna naozaj, že už som to spomenul, že novinka, tak strašne dlho to trvá. Možno aj 2-3 hodinky budete čakať na 5 sekundové video nejaké, ktoré si vygenerujete. Alebo keď vlastne nepotrebujete ani fotografiu, hoci čoho, ale iba dáte text a ono vám to vygeneruje, ale to trvá teraz momentálne dlhšie, takže keď vidíte, tu máme Štefánika a Masaryka tu mám, takže aj Matoviča, tak všetko trvá nejaký čas a nevždy to dobre vygeneruje. Záleží veľmi na tom, že aký text tam dáte k tej generácii vygenerácii, alebo ako by som to mohol správne preložiť. A takže má to ešte obrovské muchy svoje, ale však sami teraz uvidíte, ako to bude vyzerať. Takže môžete si v podstate za kalendárny mesiac, alebo respektíve za celý mesiac, môžete takto 20 kvázi videí vygenerovať. No ale či sa podarí, nepodarí, už je o náhode a môžete si to samozrejme vyskúšať zadarmo. Ja som si to vyskúšal a teraz vám predveniem všetky videjka tak a dám možno nejakú inšpiráciu. Takže ideme na to a tu vidíte moje videjka v jednom takom zostrihu a teda tak by som aj zakončil video, takže snáď som vám dal inšpiráciu a pozrite sa teda so mnou na to, no ja som to už videl, ale pozrite sa aj ostatní na to, že ako to asi cca vyzerá, vyskúšajte si to a možno niečo pekne vygenerujete a môžete to šľahnuť na YouTube, na Instagram, na Facebook, to už je jedno na akú sieť, takže vidíme sa na budúce a idem to tam hodiť a teraz to uvidíte.